Dneska je štvrtok, krásny technický webinár spoločnosti Skyway Capital. Predtým, ako začneme, dajte mi prosím vás spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Karla OK, tak keď ma počuje Karla, tak určite ma počujú všetci potom. Dobre, dnes, ako som slúbil, budeme hovoriť o tom videu, ktorý nahral pán Kiričenko ohľadne štruktúry spoločnosti Skyway, či to je pyramída, či nie. Pohovoríme si niečo samozrejme aj o tokenoch, viacerí ľudia ste mi avizovali v mailoch, že by bolo dobre o tom niečo povedať. A samozrejme, povieme si niektoré skutočnosti, ktoré sa dejú, ktoré sa budú diať v blízkej budúcnosti. Ja som dnes dostal vízum do Ruska. Zajtra letím do Moskvy na konferenciu. V sobotu máme konferenciu v Moskve. V nedeľu robím školenie o duplikácii. No z tohto dôvodu som sa dnes nemohol zúčastniť stretnutia s pánom Junickým. Aj na úvod vám môžem povedať, že ostatní členovia vedenia urobili maximum. Podpísala sa zmluva medzi Skyway Capitalom a holdingom, čiže medzi Global Transport Investment zo strany pani Nadeždy aj zo strany pána Judického. Takže objasnilo sa veľmi veľa vecí dnes. Na tom stretnutí ja som volal po obede potom s pánom Maslovom. Tam sme sa trošičku rozprávali. Všetky také podrobnejšie informácie sa týka dnešného stretnutia. Nie len ohľadne tej podpísanej zmluvy, ale aj ostatných dohovorov. Keď získam viacej informácií koncom týždňa teraz v Moskve, tak na budúco týždňovom technickom webinári o všetkom budem samozrejme informovať. Je to taký medzník v spolupráci, lebo tá spolupráca sa vyniesla na inú úroveň. Bola tam reč samozrejme aj o projektoch, bola tam reč o ďalšom smerovaní, jednak holdingu, jednak stratégie spoločnosti Skyway Capital. Bola tam reč o tokenoch, o blockchaine a tak ďalej. Nemám teraz ešte 100% informácie, ale stretnutie trvalo 3 hodiny, takže určite bolo o čom hovoriť. Ja som konzultoval s pánom Mastovom, samozrejme to predu niektoré veci. Takže to, že sme sa držali navzájom palce, tak nám to vyšlo. Čiže nová zmluva je na svete. Poďme sa pozrieť na to video. Trošičku to rozoberme. Ja som sa snažil dneska po obede pripraviť niekoľko slajdov, o čom vlastne ten celý náš systém je, ako to funguje, ako to vplýva na verejnosť, ako to hlavne my, priami účastníci tohto projektu, musíme chápať a ako by sme to mali vysvetliť našim budúcim, respektíve potenciálnym spolupracovníkom. Všetci dobre vieme, že legislatíva určuje pravidlá. Podľa týchto pravidiel sa má každý subjekt, každá firma, každá spoločnosť správať. Ale nie sú tie pravidlá exaktne za každým určené. Čiže samozrejme, na jednej strane je legislatíva, na druhej strane sme my. A potom na tej tretej strane sú tí rôzni trolovia, sú tí rôzni naši neprajníci a šíria neadekvátne, neprofesionálne informácie,
ktoré nie sú založené na realite. Ja som prešiel mnoho stránok na internete, kde sú rôzne diskusné fóra, kde diskutujú ľudia a hlavne takí majú negatívne názory na spoločnosť KIV. Teraz nechcem hovoriť, osobitkovať kapitál, alebo si, ale celkovo, lebo oni to vnímajú ako KIV. Práve takí ľudia, ktorí ani len zdanie nemajú o tom, ako tá spoločnosť vnútorne funguje. No a preto si myslím, že je dobré aj pre nás si objasniť niečo aj z tej histórie, aby sme vedeli na takéto informácie profesionálne reagovať. Vieme, že pán Judinský založil spoločnosť, alebo sa začal zaoberať s technológiou strunovej dopravy v roku 1977. Tá jeho práca, to jeho snaženie bolo ohodnotené nezávislými auditormi v roku 2013 ako duševné vlastníctvo práve na tých 400 miliárd dolárov. On potom v roku 2014 založil spoločnosť Skyway, to svoje imanie, tú hodnotu, svoj majetok vložil do tejto spoločnosti. Čiže on ako fyzická osoba tým pádom nevlastnil, dá sa povedať, nič. Čiže tých 400 miliárd duševného vlastníctva bolo vložené do spoločnosti Skyway. To bolo v roku 2014. A momentálne tá situácia je taká, že podiely týchto spoločností sa predávajú alebo sa investuje do podielov týchto spoločností vo viac ako 200 krajinách a lokalitách po celom svete. To je fakt. Čiže a samozrejme my sprostredkovávame, budeme ešte o tom hovoriť, ako jedna zo spolupracujúcich spoločností tieto investície formou crowd investing. Rôzne názory sú na crowd investing, crowd financing, crowd funding a ešte mnoho crowd. Ja som o tom už viackrát hovoril, viackrát som prezentoval aj tie rozdiely. Ale jedna vec, alebo jeden fakt je faktom, že investície formou takéhoto spôsobu nepodliehajú štátnej regulácii. Čiže regulácii štátneho regulátora. To znamená jednu vec, že tie napríklad po IPO, Initial Public Offering, tie spoločnosti išli na burzu, tu sa vytvorilo také sofistikovanejší spôsob ICO, Initial Coin Offering, kde cez tokeny, coiny, spoločnosti predávajú svoje podiely a to tiež nepodlieha štátnej regulácii. Takže z tohto dôvodu, ak sú splnené všetky tie podmienky, ktoré legislatíva vyžaduje, je to v poriadku a pre nás z toho nevyplývajú žiadne iné zákonné záväzky. Ja potom popíšem aj to, ako sú charakterizované proste spoločnosti, ktoré sú nazvané, ktoré propagujú alebo rozširujú pyramidálne systémy. Čiže teraz zostaňme v tom, že toto sa udialo v roku 2014 a do spoločnosti Skyway patrí, ako všetci vieme, Global Transport Investment, Unitsky Corporation, strunové technológie, ktoré sú aktívne v Minsku. Ešte by som dodal toľko, že strunové technológie, ktoré vlastne vyvíjajú tú technológiu a dávajú do praxe,
Táto spoločnosť je registrovaná v Minsku. Odvádza dane, odvádza príspevky v Minsku. A dobre vieme, že ľudia si tam celkom slušne zarobia, že táto spoločnosť má viac ako 800 zamestnancov, že tam máme výrobný závod a tak ďalej. Čiže toto je prehľadné. To, čo je potrebné vedieť, že tieto spoločnosti sa nezaoberajú crowdinvestingom. Oni majú na starosť vyvinúť technológiu, zriadiť certifikačný proces a dostať technológiu do praxe. Cez samozrejme vybudovanie ekotechnoparku, kde doteraz máme vybudovaných 5 druhov dopravy v dĺžke viac ako 4 km. No a to isté sa deje momentálne aj v Spojených arabských emirátoch, kde sa buduje centrum spoločnosti Skyway, kde tiež tá technológia bude pripravená na certifikáciu. Na to, aby sa získávali zdroje na fungovanie týchto spoločností, boli zriadené, som povedal, také, pavilensky sa vyjadli, že také obchodné spoločnosti, ako Skyway Capital a spoločnosť SWIG. Tieto spoločnosti máte možnosť vidieť tu. Čiže to sú nezávislé spoločnosti od týchto spoločností, ktoré som vymenoval, čiže GTI, Unitsky ako Corporation a strudné technológie. Chcem už povedať, že tieto spoločnosti sa zaoberajú vývojom, implementáciou, skúšaním, certifikáciou a tak ďalej. To, že ako pracujú tieto dve spoločnosti, aký štýl práce si zvolia na privlečenie investícií, za to zodpovedajú oni sami. Za to nezodpovedajú nikto. Aby bolo každému jasné, že tá nezávislosť tu je. Aj spoločnosti SWIG, aj našej spoločnosti Skyway Capital. To, čo je veľce dôležité, že pán Junický to opäť vysvetlil veľmi zrozumiteľne, že tieto dve spoločnosti pôsobia ako obchody, ktoré realizujú podiely skupiny spoločnosti Skyway a ponechávajú si samozrejme časť prostriedkov ako za odmenu. To je práve zakotvené aj v každoročnej zmluve, aj tej, ktorá sa dnes podpísala, však obidve spoločnosti samozrejme musia fungovať, musia platiť za marketing, musia platiť za stránku a tak ďalej, čiže sú tam samozrejme výdavky. Na margo toho vieme, že máme program našich spolupracovníkov, že sa vyplácajú odmeny za regionálnych kurátorov, že dostávajú odmeny top experti a tak ďalej. Čiže to je všetko zakotvené v tej zmluve, ktorá sa aj dnes podpísala. Ešte raz dôrazňujem, tieto spoločnosti Skyway Capital a Skyway Invest Group vznikli ako samostatné podniky bez účasti autora. To znamená, že bez účasti pána Junického. A pracujú tak, aby samozrejme boli rentabilné. To je smyslom každého podnikania. Na margo toho, samozrejme, v tých činnostiach, lebo nikto nespadol múdry z neba, tak občas sa vyskytnú aj nejaké chybičky, občas to
neklape tak, ako by to malo klapať. A samozrejme, že aj jedna druhá spoločnosť bez výnimky sa možno niekedy dopúšťajú nejakých tých chybičiek. Ale zase, keď to zoberieme z toho hľadiska, že holding, tá skupina spoločností, ktorá Global Transport Investment, Unisky Corporation, strunné technológie, aby mohli fungovať, tak samozrejme na to potrebujú zdroje a tie zdroje pre nich zabezpečujeme my, tieto dve spoločnosti. Na marko toho pán Janecký hovorí, že on ako osoba nenesie zodpovednosť za činnosť, ktorú my robíme. To isté, keď niektorý výrobca dodá potraviny alebo dodá ovocie, dodá zeleninu do rôznych obchodov, a ten obchodník je zodpovedný za to, aby predal to ovocie, aby mu to neznilo na pulte, čiže alebo tu, jak sa konkrétne píše, aby tie zemiaky neznili. Nezodpovedá ten výrobca. Nezodpovedá ten, kto do tých obchodov dodá. Tak aj tu u nás. Proste za našu činnosť plne zodpovedá vedenie spoločnosti Skyway Capital a za činnosť Svigu zodpovedá vedenie Svigu. Samozrejme, že pán Junický, pokiaľ vidí nejaké nesprávne smerovanie alebo vidí nejakú chybu, tak okamžite zasiahne. Bolo, ako ste mali možnosť sledovať v správach tú situáciu v Lombardii, v Taliansku, kde velice amatérským spôsobom bol predstavený projekt spoločnosti Skyway, kde sa použili staré videá, kde na otázky tí protagonisti nevedeli odpovedať. A vedenie tej oblasti povedalo, že je to podfuk, že je to lož, že to nebude fungovať, že to nemôže jazdiť 500 km rýchlosťou v meste, že to je zavesené a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže potom Pernický sa pýta, kto im dal právo prezentovať technológiu Skyway v zahraničí. Toto nie je cesta. A to sa obraciam aj na vás, že prosím vás, ako veľa ľudí mne zvoní, posielate mi maily niektorí, že taký projekt, taký projekt. Našou úlohou teraz nie je, aby sme masívne začali rokovať, kde tu s Jožkom, Jankom, Ďurkom, Alenkou, s Tereskou, ktorý má nejakého známeho niekde, aby sa začal nejaký adresný projekt. Našou povinnosťou je naďalej zabezpečovať zdroje pre fungovanie holdingu. A samozrejme pre fungovanie spoločnosti Skyway Capital. Aby potom nebolo to, že vyndú oficiálne články v novinách, ktoré vyšli v Taliansku a pán Ivinickému neostalo nič ako pozvať ich predstaviteľov tej oblasti, aby sa prišli pozrieť na našu technológiu, aby sa prišli pozrieť do závodu, aby sa prišli pozrieť do Marinej Górky, aby sa naozaj presvedčili a dostali profesionálne informácie. Čiže ešte raz, to nehovorí kvôli tomu, aby sme teraz prestali rozmýšľať o projektoch, ale nemôžeme to robiť masívnym spôsobom, nemôže to robiť hocikto. A to je zakotvené v tej zmluve, ktorá sa dnes podpísala. Samozrejme, so spoločnosťou Skyway sa píšia, v úvodzovkách hovorí, rôzne spoločnosti, ktoré si dali názov Skyway. Skyway Trading, Skyway Costa Rica, Skyway Drive a tak ďalej, Skyway Charity. Tieto spoločnosti nemajú nič spoločné s technológiou Skyway. A samozrejme, veľakrát to propagujú, veľakrát zokopírujú naše stránky. Ja som sa tiež videl ako člen vedenia jednej takejto spoločnosti. Je to presne napísané tak, ako na našej stránke.
Čiže tiež myslím si, že nie je jedno ani nám, ani pánovi Junickému. No a potom príde to najnebezpečnejšie obvinenie voči investičným spoločnostiam Skyway po takýchto prezentáciách, že naozaj ide o nejakú finančnú pyramídu. Čo samozrejme vôbec nie je pravda. Ako som už hovoril, my zodpovedáme za zhromažďovanie finančných prostriedkov, my zodpovedáme za propagáciu, my zodpovedáme za organizovanie rôznych verejných akcií. No a samozrejme, že Skyway Capital, takisto ako aj SWIG, na to používa systém referenčný systém sprostredkovania. Čiže vernostný program. V samotnom vernostnom programe nič zlé nie je, veď spústa multilevelových spoločností, spústa renomovaných spoločností, keď to ja neviem, zoberiem od Cepteru, počnú cez Avon a cez iné veľké spoločnosti, gigantické spoločnosti, používajú referenčný systém sprostredkovania. A to predsa nič zlé nie je. Čo sa týka iných vecí, ktoré sú definované ako, že keď spoločnosť je registrovaná offshore, tak musí robiť nekalú činnosť. To tiež nie je pravda, lebo veľa spoločností je registrovaných v offshore zónach za to, aby šetrila. Aby zbytočne nemusela platiť veľké dane, veľké poplatky. Tam tej offshore jurisdikcii si zaplatí to, čo je potrebné zaplatiť a plní si všetky tie svoje práva a povinnosti, ktoré jej z toho vyplývajú. Ešte raz, ako som hovoril, zaostrudné technológie nie sú registrované v offshore, sú registrované v Minsku. GTI je registrovaná offshore. Naša spoločnosť Skyway Capital je registrovaná dokonca v Európskej únii v Estonsku. Takže tam z tohto hľadiska žiadny problém nemôže byť. Čiže veľmi dôležité vedieť, a ja postupne budem odpovedať na tie poznámky, že napríklad ako Centrálna banka Ruska popisuje znaky pyramidálnych spoločností. V prvom prípade, že sa hovorí o tom, že neexistovanie štátnej licencie na získavanie finančných prostriedkov. To som už hovoril, že formou crowd investí. Opäť ma teraz, už sme späť, asi signál. Dobre, super.
Dobre, kým mi naťahne systém, tak prejdem tie body, ktorými sú charakterizované, alebo tie body, ktoré Ruská štátna banka, ale to je podobné, hoci ktorú Európsku centrálnu banku by som zobral, tá charakteristika je tá istá. O pozície sme hovorili, že prísľub vysokého výnosu, ktorý je niekoľko násobne vyšší ako trhová hodnota, čiže záruka výnosu. No áno, pokiaľ všetko dopadne tak, ako sa predpokladá, ako ukazujú reálne skutočnosti, že o tú technológiu naozaj veľký reálny záujem. Na druhej strane, na každej našej stránke, aj na stránke Skyway Capital, sa upozorní na rizikovosť. Takisto ako hoci, ktorý startupový projekt, každý projekt takéto typu je rizikový. Ale to, čo sa ukazuje momentálne, my nehovoríme nikdy naviac to, čo nie je skutočnosť. Keď pán Lucký je 100% presvedčený a tým pádom aj my môžeme byť 100% presvedčení, že tá technológia má budúcnosť, že je záujem, že sú podpísané nejaké zmluvy v takej hodnote, že je to perspektívne, že to naozaj má svoj význam. My slubujeme len to, na základe týchto skutočností, čo môžeme slubovať. Ale samozrejme zdôrazňujeme na každej stránke, či to je stránke zaostrudné technológie, či to je stránka pána Junického, či to je stránka naša Skyway Capital, že je to rizikový projekt, ako samozrejme každý startupový projekt. Masívna reklama s prísľubom vysokého výnosu. No, zoberte si iné spoločnosti. My nerobíme ani z desatiny takú masívnu reklamu, ako robia iné obchodné spoločnosti cez médiá, cez televíziu, cez časopisy a tak ďalej, cez rôzne iné médiá. Zoberte sa od McDonald's, ja neviem, cez Center, čo som spomínal. Všade reklama sa robí. Prečo sa robí tá reklama? No, reklama sa robí z jediného dôvodu, že keď tieto spoločnosti majú partnerský program, aby sa šetrilo viac zdrojov. Čiže my tým pádom nerobíme nejakú masívnu reklamu, ale práve to reklamovanie tej spoločnosti, reklamovanie tej technológie, všetko ide cez ústne podania. Čiže my z tohto dôvodu sme na tom s reklamou, verejnou reklamou veľmi, veľmi malá ryba, lebo nerobíme vo veľkom. Informujeme našich spolupracovníkov, našich budúcich, potenciálnych spolupracovníkov väčšinou len cez naše oficiálne strany. Nie nejak veľkolepo. Nedostatok informácií o finančnej situácii spoločnosti. Od roku 2015 na stránke RSV sú zverejnené audity, kde hocikto môže pozrieť na výnosy, na peniaze, ktoré sa točili v spoločnosti, na straty, na výnosy a tak ďalej. Čiže zverejňujeme finančnú situáciu spoločnosti. Za ďalšie, tá zvláštnosť v našom investovaní spočíva v tom, že my nepredávame klasické cenné papiere. U nás sa robia investície do majetku spoločnosti. A uzatvárajú sa s každým jedným investorom investičné dohody o konvertibilnom úvere, o pôžičke. To znamená, že to som už tiež niekoľkokrát vysvetloval, že my požičiame spoločnosti naše investície, naše financie a na základe tejto našej pôžičky dá prísľub formu podielov, že keď sa pôjde na trh, keď sa pôjde na burzu, tak sa tie podiely zamenia jedna ku jednej. Keď sa pôjde na burzu, keď bude IPO.
Výplata peňazí novým účastníkom a finančných prostriedkov, ktoré poskytli iní ľudia pred nimi. No, samozrejme, ja som hovoril, že o partnerskom programe tam nič nie je. Ale spoločnosti holdingu ako GTI, Unisky Corporation, zaostrujné technológie, oni proste žiadne peniaze nevyplácajú. Jediný program bol urobený v lani roku 2018, začal pred zimou, čiže na jeseň, keď sa umožnilo tým 50 000 investorom, ktorí prví oformili svoje certifikáty, zameniť si 100 000 podielov na príslušné množstvo tokenov a prvým 5 000 Pavlický dal možnosť vyplatiť do výšky $1,000. To jediné urobil holding. To, že je u nás v Skyway Capitali založený nejaký partnerský program, na tom nič proste zlé nie je. Čiže to je práve ten systém, kde sa šetrí na reklame a tá reklama ide z úst na úst. No a nejaké zdroje z tých investícií ostávajú na vyplatenie tým ľuďom, ktorí získávajú nových klientov. Každej multilevel spoločnosti to tak je. Toto, ten investičný systém, tá zmluva na základe convertibility, ktorá sa podpisuje, to znamená, že investor dostane právo požadovať od spoločnosti prevod určitého počtu svojich akcií, keď tieto spoločnosť bude mať. Ešte spoločnosť nemá. Spoločnosť nadobudne akcie príchodom na burzu. Čiže áno, pokiaľ to zoberieme tak, že máme túto národné financovanie, že keby neexistoval finančný výkaz firmy, keby nebola riadne adresa, keby nebolo riadne opísaná činnosť spoločnosti, tak naozaj by to spadalo do tej skupiny, kde sa financuje nejaký pyramidový systém. Ale ako som hovoril, že schéma tohto financovania, ktorú robíme my, predpokladá prevedenie podielov vlastníka, v tomto prípade pána Junického, na investora. To je veľmi dôležité pochopiť, že máme tu vlastníka týchto podielov, ktorý na základe zmluvy nám prislúbi, prevod svojich akcií alebo svojich podielov na príslušného investora. Čiže a zároveň tie investície, ktoré prichodia do spoločnosti, si to nepripisuje pán Junický na osobný účet, ale sú vlastne reinvestované do podnikania. Na výsledkom toho reinvestovania je náš ekotechnopark Mariné Górky, kde doteraz sa zostrojilo 5 druhov dopravných systémov, ako som už hovoril, celkové dĺžke 4 km. Je to závody, sú to kancelárie. Čiže majetok spoločnosti rastie. A práve tým reinvestovaním. Vlastník si nenecháva tie peniaze, ktoré prídu formou investícií. Tak ako som už hovoril, inžinierská spoločnosť AS Tunové technológie, ona je tá spoločnosť, ktorá sa priamo zaoberá vývojom tunovej dopravy, pravidelne platí všetky dane,
a vytvára nové vysokointeligentné, výborne platené pracovné miesta v Bielorusku a nie v offshore, niekde v zahraničí. Samozrejme, tie naše investície a podiely nie sú nejak niekde rozpustené, alebo si ich neprivlastní nikto, ale zostávajú nezmenené percentuálne vyjadrení k tomu imaniu, kto každý, koľko podielov vlastní v percentuálnom vyjadrení počas všetkých 15 etáp rozvoja skupiny spoločnosti. Nerobilo sa nejaké zrieďovanie, ani sa nebude robiť nejaké zrieďovanie. Že to je potrebné si ujasniť. Čiže áno, máme výplatu určitej časti z investícií pre tých našich klientov, ktorí privlečú nových klientov, a to je na základe referenčného programu. To, čo som začal hovoriť, zase sa vrátim k popisu tých pyramidálnych spoločností, že väčšinou je tam absencia u nich dlhodobého majetku a iných aktív. A práve my ako spoločnosti Skyway môžeme veľmi ľahko vyvrátiť, že nepodliehame podľa hodnotenia Národnej banky Ruska do tejto kategórie, lebo spoločnosť má dlhodobý majetok. Za chvíľu sa k tomu vrátim, akým spôsobom. Čiže, aby som dostal na pravú mieru, ten viacúrovňový marketing predpokladá vytvorenie siete aktívnych investorov, ktorí šíria tú informáciu a priťahujú nových partnerov do projektu. Niekto chce, keď si to vypočuje, áno, zapáči sa mu ten projekt, povie si, áno, má tu budúcnosť, chcem byť súčasťou tohto projektu, investuje. A niekto nechce. Čiže je to za každým na rozhodnutí toho, ktorého človeka. Ďalším z tých bodov, ktoré pripadajú k popisu pyramidálnej spoločnosti, že neexistuje presná definícia činnosti organizácie. Viete, že v dohode s investorom je v prvej časti toho dokumentu popísaná činnosť, čo vlastne spoločnosť robí, s čím sa zaopätáme. Presný popis tých činností. Čiže vidíte, že na to, že máme audit, na to, že máme vlastnú technológiu, na to, že máme vlastný závod, na to, že spoločnosť Skyway vyvíja technológiu, že má vlastné imanie, že má vlastný majetok. Toto by spoločnosť, ktorá je typu pyramídy, určite nerobila, lebo by to nemala z čoho robiť. A tieto body, čiže my aj na ten slúb výnosov, zase na druhej strane, ako v protihodnote, je zdôrazňovanie aj rizika. V týchto častiach startupu. Ale zase zdôrazňujeme, že keď sa naozaj spoločnosti podarí ísť na burzu, keď budú rozpracované projekty, keď postupne tie projekty sa budú dobudovávať a spoločnosť začne mať zisk, kde podľa zmluvy je zadefinované, že 20% zo zisku pôjde na vyplatenie dividend, tak tie dividendy budú. Ale aj to závisí z väčšej časti od nás. Ako teraz vieme podporiť efektívne rozvoj projektu? Ako vieme našimi investíciami podporiť dobudovanie centrumu Skyway v Abuji, v Spojených arabských emirátoch?
To teraz od nás závisí. Už keď sa to dobuduje, už keď proste tí Arabi uvidia, že naozaj tá technológia funguje v ich podmienkach. Lebo viete, že tam sa vyrábame, teraz bola predstavená nová technológia. To sú iné podmienky na dopravu ako v Bielorusku. A keď sa tam urobí certifikácia, keď sa tam vybuduje 25-kilometrová vysokorýchlostná dráha, keď tu bude naozaj všetko fungovať, tak máme zelenú. A samozrejme, my z hľadiska Skyway kapitálu sa nemôžeme sústredovať len na to, čo bude v Arabských Emirátoch, čo bude v ďalších arabských krajinách, ale my sa musíme pozerať dopredu aj na iné kontinenty, Ázia, Južná Amerika, aj Európa a tak ďalej. Čiže preto sa snažíme už teraz, preto sme založili už teraz aj oddelenie projektov spoločnosti Skyway Capital, kde spolupracujeme aj s externými spolupracovníkmi, napríklad aj s právnikmi, kde po dnešnej dohode tam bude veľmi úzká spolupráca s technickým zázemím, s technickou kanceláriou spoločnosti Skyway v holdingu. Takže všetko toto kreovanie tých adresných projektov, my sme s Vladimírom prichystali prezentáciu, jasne ukazujeme, že od začiatku iniciácie projektu môže uplynúť, keď sa začne výstavba aj 2 roky. Takže preto je zbytočné sa hrať teraz na to, že máme kontakty a ideme rokovať a predstaviť technológiu Skyway, to fungovať nebude. Čo je dôležité ešte poznamenať na margo Centrálnej banky Ruska, že samotná Centrálna banka vyslovuje názor, že ani všetky tieto označenia dohromady nepomôžu na 100% identifikovať podvodnícku spoločnosť. Je to spôsobené tým, že pod takéto pochybné príznaky spadá väčšina obchodných spoločností. Takže ako ja vôbec nezávidím činnosť týchto štátnych orgánov, lebo naozaj veľmi ťažko sa vyznať terajšie dobe v tých obchodných spoločnostiach. A potom na základe nejakých falošných správ, nejakých falošných obvinení, radšej tá Centrálna banka vydá výzvu, že pozor, lebo je tam pravdepodobnosť a tak ďalej. Čiže ešte raz hovorím, model financovania formou crowd investmentu môžu investičné spoločnosti robiť legálne bez povolenia štátneho regulátora a môžu cez tento systém priťahovať investície. Samozrejme, ako som hovoril, niekto chce, niekto nechce. To som spomínal, MLM spoločnosti používajú registráciu offshore zóna. Pozrite si, koľko významných veľkých spoločností je registrovaných offshore destinácií. Aj z toho dôvodu, aby sa šetrili náklady. A z toho dôvodu používajú aj afiliáte, čiže ten svoj vlastný program, aby sa šetrili náklady. Veď náklady na reklamu vo veľkých vyspelých spoločnostiach predstavujú niekedy viac ako 50%. Čiže poďme trošku objasniť, čo vlastní vlastne Skyway. Tým pádom, čo vlastnia všetci investori. Lebo keď hovoríme o inžinierskej spoločnosti strunové technológie, to, čo vlastní ona, tak samozrejme vlastnia aj naši investori. Ku koncu roku 2018 dlhodobý majetok bol v hodnote vyše 12,5 milióna dolárov. Dlhodobý majetok. K tomu vypadá ďalšie 1,5 milióna dolárov má spoločnosť uložená v nehmotnom majetku, to je
profesionálny soft, práva na využitie pôdy, rôzne technológie, IT programy a tak ďalej. Do uloženej peniazok zaregistrované základné imanie a listunové technológie k 31. decembru 2018 predstavuje 46 miliónov amerických dolárov. Spolu, keď to zrátame, tak tých ako som hovoril, uložené v peniazok, tých 46 miliónov a tie predtým, ktoré som hovoril, základné imanie oznámené na rok 2019 podľa zápisnice z valného zhromaždenia, ktorá pyramidálna spoločnosť robila valné zhromaždenie zápisnicu, predstavuje 51,5 milióna US dolárov. Základné imanie. Viete, základné imanie väčšinou spoločnosti na Slovensku je 5000 eur. To by nepotrebné mať väčšie základné imanie. Tu je 51,5 milióna amerických dolárov. Je to viac, ako má imanie Národná banka Bieloruska a približne rovnako veľké imanie, ako má gigantický výrobca kolesových traktorov v Minsku. To sú všetko fakty, ktoré kľudne my, ako investori, ako spoluvlastníci technológie, môžeme využiť na objasnenie, pokiaľ sú nejaké pochybnosti. To sú fakty, ktoré sa nedajú oškriekať. Ja viem, že minulý týždeň Jožko Ilieš urobil veľmi peknú prezentáciu Faktory pre úspech a fakty. Len povedal som si, že pre objasnenie alebo pre nejaké rozplynutie nejakých pochybností, že sa robí nejaká nekalá práca. Nie, za našu prácu zodpovedáme my a za prácu spoločnosti Skyway, spoločnosti Skyway zodpovedá pán Julínsky. Čiže tie právomoci sú jednoznačne rozdelené. Čo sa týka tých tokenov, ja som už predtým, ako som robil technický webinár, som niečo o tom hovoril, o rozdielnosti medzi tokenmi spoločnosti Skyway, ktoré sa mohli získať zámenou za podiely spoločnosti. Každú chvíľu sa objaví pre tých klientov, ktorí si urobili tú výmenu, mailok správa, čo s tými tokenmi, ako s tými tokenmi. Tie tokeny, ako som hovoril, budú mať vlastný život. Ich hodnota sa bude odvíjať práve v realizácii projektov so spoločnosťou Skyway. Ich hodnota sa bude odvíjať od kapitalizácie spoločnosti. A do budúcna sa predpokladá, že sa prejde na systém tokenizácie celkovo spoločnosti Skyway. A to, že a druhá spoločnosť SWIG vyšla s kryptounitom, to s týmto tokenmi nemá nič spoločné. Dokonca by to nemalo mať nič spoločné ani so Skyway. Prezentované to bolo tak. Čiže oni to prezentovali 28. februára. Je to celkom iné, odlišné to načasovanie, len zhoda okolností. Ako som hovoril, tá iniciatíva tej druhej spoločnosti priamo nesúvisí s
vyzerá tak, že zase sme odišli voľa kde. Neviem, prečo to dnes nejakým spôsobom vypadáva. Počuť ma teraz? OK, dobre. Totiž to spoločnosť KV počíta, že všetky aj údaje, ktoré sa budú sťahovať z technológie, pôjdu cez blockchain. Ako som už zdôraznil, to nemá nič spoločné s tým unicoinom alebo s tými tokenmi, ktoré predstavil Zvyk. Ako som hovoril, zodpovedáme všetci za svoju prácu, všetci sme rovnocennými partnermi, len jeden problém je s týmito činnosťami, že pokiaľ niekto urobí chybu, tak sa to všetko zvalí na Skyway. Nepovie sa, že Skyway Capital robil chybu, že Zvyk urobil chybu, ale Skyway. A to je veľmi nebezpečné. Čiže preto je potrebné za každým pomenovať veci správne, pomenovať veci pravdivo, nechodiť na trh okolkovite a predávať niečo iné, čo v skutočnosti sa predáva, alebo deklarovať niečo iné, čo v skutočnosti je zase celkom iná. My priamo hovoríme, že robíme investície do privátneho majetku, také investície dostávame prísľub od spoločnosti cez konvertibilnú zmluvu, že keď spoločnosť pôjde na burzu, tak sa naše podiel vymenia jedna ku jednej. A tam s tými podielmi, s tými akciami, už obchodovateľnými, každý robí to, čo chce. Celkové tokenizácii do budúcna určite príde. Zatiaľ ja nemám informácie, či holding bude pokračovať tej možnosti dať možnosť výmeny tých do 100 tisíc podielov aj ďalším investorom. Budeme o tom určite v Moskve hovoriť. Ako som už hovoril, budeme v Moskve hovoriť aj o vzťahu k týmto veciam, CryptoUnit a tak ďalej. My nechceme v žiadnom prípade zasahovať do marketingu, do činnosti iných spoločností, ale jedno je isté, že v budúcnosti ako využívanie blockchainu a všetkých tých technológií, ktoré s tým súvisia prostredníctvom, ktorých sa bude realizovať aj zber informácií, že to bude príprava na celkový program pre Transnet, to sa robiť bude. Ja som hovoril aj o tom, že v krátkej budúcnosti, už teraz možno je to otázka niekoľkých dní, možno niečo málo týždňov, kde tieto veci budú objasnené. Tá tokenizácia alebo tá výmena podielov za tokeny, to bola urobená aj z toho dôvodu, že samozrejme je lepšie mať vajcia v rôznych košíkoch ako len v jednom košíku, ale zase to nejaké prevratné na krátku dobu nejaký výnos určite prinášať nebude. Je to tiež rozloženie tých investičných možností do budúcna. Budúci týždeň, štvrtok, pripravím takú špeciálnu prezentáciu, ktorá sa týka práve budúcnosti tokenov, budúcnosti blockchainu spoločnosti Skyway. Tak budúci týždeň vo štvrtok vám potom tie veci presnejšie odprezentujem. Záverom by som chcel pripomenúť ešte niekoľko udalostí, ktoré sa chystajú v blízkej budúcnosti.
Dnes, zajtra ide von pozvánka bude team building, tréning v Štúrove 4. 5. apríla v krásnom hoteli Thermal. Všetci ste pozvaní. Dnes, maximálne zajtra, má ísť von pozvánka. Na 13. apríla, ako som avizoval, sa uskutoční konferencia SkyWay Capital v hoteli Bystra v Brezne. Tiež dneska, zajtra pôjde von poznámka. Po tej dnešnej dohode, respektíve stretnutí s pánom Junickým, som hovoril, ten zámer, aby sa podpísala zmluva na ďalší rok, ten zámer sa splnil. Keď som spomínal, že zajtra odjde tam bum do Moskvy na konferenciu a školení o duplikácii. Nachystáme ten zájazd do Dubaja 8. mája, od 8. do 13. mája. Budem o tom hovoriť aj v Moskve, možno sa to rozdelí na nejaké možno dve skupiny, že tí, ktorí majú právo ísť na to školenie a pre ostatných, aby čím väčší počet ľudí mohol pozrieť to centrum, ktoré sa buduje v Šarži. Nesľubujem nič dopredu, preto je teraz ešte zbytočné aj mne vypisovať výmena zájazdov a tak, tak ďalej. Ja ani žiadny člen zvedenia nemôže a nemá právo pozvať tam niekoho, kto, ako boli povedané tie podmienky, neabsolvoval aspoň tri školenia od pána Galatu. Ja viem, že je to lukratívne, proste na 5 dní tam prísť, zaplatiť $300 a človek má všetko zabezpečené, okrem letenky, to si platí každý sám, ale 5 nocí, full strava, ja viem, ale na takéto veci je potrebné myslieť trošku dopredu a každý mal právo sa zúčastniť na tých školení s pánom Galatom. Každý vedel, že raz bude nejaké záverečné školenie. My sme tiež nevedeli, že to bude v Dubaji, možno ešte pred 3 mesiacmi. Ale už keď sa začalo budovať ten centrum, tak sme si povedali, prečo nie, pokiaľ sa vie zaistiť hotel, pokiaľ budú priateľné podmienky a nebude potrebné, aby tam každý platil, ja neviem, 1000 eur doplácal. Podarilo sa vybaviť slušný hotel, ale podmienky sú podmienky. Keď sa vrátim z Moskvy, určite budem informovať o tom, ako sme sa dohodli. Možno bude tam nejaká možnosť, hovorím dopredu, nesľubujem, ale tak, ako som slúbil viacerí z vás, ktorí ste mi písali, vynasnažím sa robiť preto maximum, aby maximálny počet ľudí tam mohlo prísť sa pozrieť, už krianie na školenie, ale aspoň vidie to centrum SkyWay v meste Abuja. Touto informáciou by som aj dnes skončil. Budúci týždeň sa určite tešte. Budeme viac hovoriť o tokenoch, budeme hovoriť o stretnutí s pánom Junickým, budeme hovoriť o Dubaji, budeme hovoriť o konferencii, čiže tém je mnoho. Zavolajte vašich známych, nech sa pripoja na technický webinár. Ja sa dnes. Tento rok sa chystá Ecofest v Minsku. Áno, chystá sa Ecofest, bude v druhej polovici augusta. Čiže tí, ktorí máte málo dovoleniek, tak si zabezpečte dovolenky. V druhej polovici augusta bude Ecofestival v Minsku. Pokiaľ není viacero otázok, ešte raz by som vás chcel informovať, alebo vás požiadať, napíšte mi do mailu alebo do SMS-ky, aké témy vás zaujímajú na tento technický webinár, aby som sa vedel dopredu pripraviť.
A mne sa radšej lepšie hovorí o tých témach, ktoré vás zaujímajú, ako o tých témach, ktoré si ja myslím, že by vás mali zaujímať. Čiže napíšte mi do mailu alebo pošlite mi SMS-ku budúci týždeň. Naozaj pripravíme veľmi zaujímavý program na tento technický webinár. No a ja by som vám chcel zaželať ešte pekný zvyšok dnešného večera, krásnu vôcku. Vidíme sa, počujeme budúci týždeň vo štvrtok. Majte sa pekne. Dovidenia.